feel your love. I just wanna feel your love. No takže ahojte, vítame vás pri našom úplne prvom videu na našom poučnom kanáli o Slovensku. Ako prvé video sme si pre vás pripravili video o bratislavskej štvrti s názvom Kramáre. Kramáre sú miestna časť Bratislave v mestskej časti Nové Mesto v okrese Bratislava 3. Nachádzajú sa približne medzi komunikáciami Cesta na Kamzik, Pražská a Národným onkologickým ústavom na Klenovej ulici. Za najdôležitejšiu komunikáciu možno povedať Limbovú a Stromovú ulicu, kde sa nachádza väčšina významných inštitúcií. Najvýznamnejším zariadením na Kramároch je fakultná nemocnica s poliklinikou, akademika Ladislava Derera, Hovorová nemocnica Kramáre a Národný ústav detských chorôb, predtým detská fakultná nemocnica. Pred sebou vidíte akurát jediný kostol na Kramároch, kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Nachádza sa na površí Kramárov nad bytovkami. Predstavujeme vám kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Úmysel postaviť kostol na Kramároch prejavili už ako prvý v roku 1991 v mesiaci máji Dominikáni. Základný kmeň kostola bol postavený v podvečer v septembri v roku 2002 na Klenovej ulici v Bratislave. Kostol sa začal stavať v októbri 2002 a vysvetený bol 10. decembra roku 2005. Výstavba celého kostola sponzoringu mestskej správy Nové Mesto stála 40 miliónov slovenských korún, prepočte na dnešné eurá 1,32 milióna. Keď idete do Bratislavy a máte naplánovanú cestu na Kramáre, určite odporúčam ísť sem. Je to miesto nielen pre katolíkov, ale aj pre turistických nadšencov. No a teraz sa môžeme presunúť do rušnejšej časti Kramárov, kde si ukážeme už spomínanú nemocnicu alebo Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky. Práve sa nachádzame pred Ministerstvom zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorý sa nachádza pred nemocnicou Kramáre. Nemocnica Kramáre taktiež slúži ako poliklinika, detská nemocnica a nachádza sa nám tu aj urgentný príjem. Ďalej si pri návšteve Kramárov môžeme všimnúť luxusný hotel Brix, kde sa pri prípade potreby môžeme luxusne ubytovať. Ďalej sa nachádza so zastávkou Magurská, lahodná reštaurácia Slnečná záhrada. No a naopak za zastávkou Bardošova si môžete vyzniť svoje balíčky na pošte. Môžeme sa takým svižným krokom presunúť do Domu kultúry Kramáre. Práve sa nachádzame pred Domom kultúry Kramáre, kde sa konajú rôzne kultúrne podujatia, vianočné trhy a koncerty rôznych speváckych skupín. Taktiež sa hneď vedľa kultúrneho domu nachádza knižnica, kde si môžete prísť prečítať dielo od svojho obľúbeného autora. No a naopak, na druhej strane cesty sa nachádza najlepšie hodnotená reštaurácia na Kramároch, Kramárska tankovňa, kde si môžete vychutnať spolu s rodinou, či už kamarátmi, lahodný obed alebo večeru. No a to by bolo na dnes z Kramárov úplne všetko. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a za to, že ste sa, dúfam, dozvedeli niečo nové o Kramároch a že ich prídete pozrieť, keď budete naposledy v Bratislave. Určite sa budeme snažiť natáčať rôzne takéto videá a vidíme sa u ďalšieho. Čaute všetci.